Predvedieme vám, ako sa čistí nerezový dres Blanco. Zoberieme navlhčenú mikrofázovú handričku alebo mäkkú stranu kuchynskej húbky, na ktorú nanesieme menšie množstvo bežného kuchynského čistiaceho prostriedku na riad. Táto údržba je pre bežné denné čistenie postačujúca. Zaschnuté fľaky odstránime bez väčšej námahy, buď mokrou mikroténovou handričkou alebo mäkkou stranou kuchynskej húbky. Následne vaničku opláchneme čistou vodou, ktorá odplaví nečistoty. K zamedzeniu tvorby usadenín vodného kameňa odporúčame po každom použití dres dôkladne do sucha vytrieť mikroténovou handričkou. Pri všetkých čistiacich prácach nerezového dresu Blanco je dôležité robiť pohyby v smere kartáčovania povrchu. Pravidelným čistením nerezového dresu Blanco v smere povrchového kartáčovania sa udržiava krásna, hodvábne matná povrchová úprava dresu, ktorá sa stáva odolnejšou voči škrabancom a stopám po používaní. Pre hrubé nečistoty vodného kameňa vo vaničke a pracovnej ploche odporúčame používať Blanco Antikalk. Špeciálna receptúra tohto prípravku Blanco pre kuchynské batérie je efektívna voči vodnému kameňu a je jemná voči povrchu. Odporúčame vám robiť s prípravkom Blanco Polish pravidelnú údržbu dresu každé 3 až 4 týždne. Blanco Polish nanesieme na mäkkú stranu húbky a nerez čistíme v smere povrchového kartáčovania. Po vyčistení dresu prostriedkom Blanco Polish sa voda z povrchu krásne odperluje, čím sa zamedzuje usádzaniu vodného kameňa. Pravidelným používaním prípravku Blanco Polish sa zabezpečí harmonický lesk nerezového dresu. Rozdielne povrchové úpravy nerezu majú odlišné požiadavky na údržbu. Pre čistenie lešteného nerezu a povrchovú úpravu hodvábny lesk používajte prípravky Blanco Antikalk a Blanco Polish, ktoré nanášajte pri čistení na povrch nerezu mikrofázovou handričkou. Pri povrchovej úprave drezov prírodný nerez, profilovaný nerez a hodvábne matný sa nesmie použiť Blanco Polish na čistenie. Pre udržanie kvality nerezového dresu Blanco je nasledovný postup k zapamätaniu. Dres čistíme len s bežne dostupnými čistiacimi prostriedkami na umývanie riadu a po ukončení práce s dresom dres vytrieme do sucha. Pri vytvorení usadenín vodného kameňa používame na odstránenie usadenín Blanco Antikalk. Čistenie nerezového dresu prípravkom Blanco Polish je dôležité vykonávať pravidelne. Ak je voda tvrdá, odporúčame každé 2 týždne. Vaše servisné otázky radi zodpovieme telefonicky alebo mailom. Pre získanie ďalších informácií prosím navštívte našu webovú stránku.